Pán nám pripravil veľmi veľa dobrého a nádherné je, keď k nám chce prehovoriť svojim slovom. Chce sa prihovoriť k srdciam z Božieho slova. A či je naše srdce na to pripravené? Sú pripravené naše srdcia? Boli sme riadne pokropení, naša zem bola riadne prepracovaná, pripravená, pôda je dobre preoraná Duchom Božím. Duch hovorí, že vyskúšaj to neporušiteľné semeno, čo ti to prinesie v živote. Áno, bude to rodiť svoje ovocie, a Pán to vykoná. Do tejto pripravenej pôdy teraz bude padať Božie slovo. Či je tvoje srdce pripravené? Amen. Takto sa pozrieme do Evanjeliu Lukáša, do 9. kapitoly, prvé 2 verše. Ježiš zvolal svojich učeníkov a ošatil ich nadprirodzenou mocou, čo znamená, že budú chorí uzdravení a mŕtvi budú vzkriesení. Toto sa mohlo diať len vtedy, keď ich Ježiš vyslal. A zvolajúci 12 svojich učeníkov dal im moc a právo nad všetkými démonmi a uzdravovať neduhy. Čiže moc a právo. Uzdravovať neduhy a poslal ich kázať kráľovstvo Božie a uzdravovať nemocných. To je splnomocnenie od Ježiša. Pre každého, koho on povolá, dáva toto splnomocnenie, aby sme to mohli vykonávať, aby sme mohli uzdravovať chorých, aby sme mohli hlásať Božie slovo, Božie kráľovstvo. A Božie kráľovstvo túži prebývať v našich srdciach. A Boh chce svoje kráľovstvo budovať v našich srdciach. V 10. kapitole, ak to čítame ďalej, sa učeníci vrátia s veľkou radosťou, že dostali takúto moc, ktorá naozaj je skutočná a funguje. Prichádzajú teda s radosťou, s mnohými svedectvami, pretože Pán nám dáva mnoho svedectiev, aj my, ktorí žijeme v nádhernom Pánovi Ježišovi, hovorí, že toto slovo oživuje a dvíha chorých z invalidných vozíkov. My zbierame všetky tieto svedectvá, ktoré sú nenapadnutelné a dávame ich do časopisu a sprostredkovávame ich na internete. Oni sa teda vrátili od 17. verču Lukáš, 10. kapitola. Potom sa navrátili tí 70 s radosťou a hovorili: Pane, aj démoni, že s radosťou hovorili: Pane, aj démoni sa nám podávajú v Tvojom mene. Tí, ktorí boli posadnutí a napadnutí rôznymi démonickými duchmi, prichádzali ich choroby, tak tieto duchovné mocnosti sa musia vzdialiť. A toto oznamujú Ježišovi, ako keby o tom Ježiš nevedel. Aj démoni sa nám podávajú v Tvojom mene. A on im povedal: videl som padnúť Satana ako blesk z neba. Hľadal som vám právo a moc šliapať po hadoch a po škorpiónoch a nad všetkou mocou nepriateľa a nič vám neuškodí. Toto spolu hovorme: nič vám neuškodí. Nič vám neuškodí, nič mi nemôže uškodiť. Denne môžeme mať rôzne skúšky, ale musíš vedieť, že vám to nič neuškodí. Niekto minulý týždeň dostal ochutnávku z toho, aké plány má diabol v jeho živote. Ale ďalšia myšlienka, ktorú tu Ježiš pripája: avšak tomu sa neradujte, že sa vám poddávajú duchovia. Oni oznamujú Ježišovi: Ježiš, predstav si, v Tvojom mene sa nám poddávajú aj démoni. Fajn, dobre, že ste to okúsili, ale existuje niečo viac od toho.
Že avšak tomu sa neradujte, že sa vám poddávajú duchovia, ale radšej sa radujte. Či ste aj na toto mysleli? Je to radosť väčšia, vyššia, že sú vaše mená napísané v nebesiach. Haleluja. To je náš večný život. Mohli sme prejsť cez mnohé skúšky a keď prikážeme, tak tie síly sa musia poddať, ale musíme vedieť, že nie sme prešli cez hociaké skúšky a zažili sme víťazstva. Existuje radosť, ktorá je o mnoho vyššia, väčšia. Čiže radšej sa máme radovať tomu, že sú naše mená napísané v nebesiach. Je to večná radosť. Tvoj večný život je tvoja večná radosť. Pre nás má Boh svoje dary. Predstavte si, aké bohaté je toto kráľovstvo. Diabol sa nám poddáva so svojimi démonmi, skloní koleno pred nami. Je to napísané, Ježiš premohol všetku moc nepriateľa, ale od toho existuje aj niečo viac v Božom kráľovstve. A o tom by som vám dnes chcela hovoriť, čo by každý veriaci každý deň mal ďakovať Bohu a pripomínať si to, ako to aj Ježiš hovoril, že im to pripomenuj, že radšej sa tomu raduj, že máš večný život. Povedal Ježiš, tomu sa radujte, že sú vaše mená napísané v nebesiach, že máš večný život, tomu sa raduj. Naše ospravedlnenie a Duch Svätý ako dar v našich životoch, to sú základné tri dary, Božie dary v našich životoch. Že aké sú to dary, ktoré nám Boh dal vo svojom kráľovstve. Ježiš povedal, že tomu sa máme radšej radovať. Dennodenne sa tomu máme radovať a vtedy budeme kresťania naplnení radosťou. Lebo táto radosť je v nás, veď Božie kráľovstvo je v nás. Ospravedlnenie, radosť, ako vieš túto radosť v sebe povzbudiť, keď máš nejaké skúšky a ťažkosti. Máme na to myslieť, máme o tom vedieť, čomu sa máme tešiť, čomu sa máme radšej radovať. Nemáme sa celý deň zaoberať s ťažkosťami, preberáme nad nimi moc, vieme, že sa nám podriadia a poslúchnú, ale Ježiš povedal, že máme radšej radovať večnému životu. Bez večného života nemáme v sebe Boží život, Božiu povahu. Keď niekto nie je nositeľom večného života, tak nemá vzťah s Bohom. Je to Boží druh života, ktorý nám Boh dal. V Evanjeliu Jána 5. kapitole Ježiš zhrňa, že čo je to ten večný život, keď prijímame Ježiša do svojho srdca. Vtedy dostávame tento večný život. Toto je jeho život v nás. Ak to nie je v nás, tak nemáme večný život. O čom to znie? O čom to je? Ameň, ameň vám hovorím. Evanjelium Jána 5. kapitola 24. verš. Keď Ježiš hovorí ameň, ameň, veru, veru, hovorím vám, je to sela, zastaň a rozmýšľaj nad tým, že ten, kto čuje moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nepríde na súd. Čo znamená večný život? Nepríde na súd, ale prešiel zo života do smrti. Ak si prijal večný život, tak svoj duchovný večný život budeš prežívať vo svetle. Aj tí, ktorí sú stratení, majú večný život, ale svoj duchovný večný život budú prežívať v zatratení. Ak prijímaš večný život, ktorý pochádza od Boha,
tak si prešiel zo smrti do života, zo zatratenia do života. Toto je náš večný život a dennodenne by sme sa tomu mali tešiť, že večnosť neprežijeme v zatratení, že nás odtiaľ Pán vyviedol, že nás voviedol do večného života. 26. verš. Lebo ako má Otec život sám v sebe, tak dal aj synovi, aby mal život sám v sebe. Syn je nositeľom takého života, ktorý dostal od nebeského Otca. A keď sme my znovu zrodení v Kristovi, tak sa stávame súčasťou tohoto života. Takýto Boží život prúdi v nás, ako to Ježíš zobrazil na viniči a na ratolesti. Život z viniča prúdi do ratolesti viniča. Jeho povaha, jeho večný život, mali by sme sa tomu dennodenne tešiť, že takýto život prúdi v nás, že sme sa zúčastnili na takomto živote. My sme v Kristovi a takto máme tento večný život prostredníctvom Syna. Drahý Pán Ježiš Kristus to vyhlásil, nedá sa to zaslúžiť, nemôžeš mať dostatok dobrých skutkov, tento večný život pochádza z milosti, je to Božia povaha, tento večný život. A povedal Ježiš, že tomuto sa tešte. Prešli sme zo smrti do života prostredníctvom Neho. Je to obrovský Boží dar. A toto je iba prostredníctvom Ježiša. Ježiš povedal, že ja som pravda a život a nie inej cesty k Otcovi, iba skrze mňa. Ten, kto verí vo mňa, ten je spasený, ten má večný život, ten, kto vo mňa neverí, je zatratený. Musíte o tom vedieť, že tento život je daný človeku iba prostredníctvom Ježiša Krista. Vierou v Ježiša Krista. Keď sa Boží život dostáva do nášho srdca, stávame sa kresťanmi. Vtedy sa stávame Božími deťmi. Sme znovu zrodení z neporušiteľného semena a Boží život začne v nás existovať, prúdiť. Tento život sa ale musí prejaviť. Tento Boží život sa nezhoduje s chorobou. Tento Boží život sa nezhoduje s bolesťou, lebo ten väčší sa dostáva do teba. A silu toho väčšieho nepriateľ neznesie, utečie. Boží život je garancia na to, aby v živote kresťana nikdy nebola choroba, alebo príznaky, alebo nesprávne fungovanie buniek. Pretože tento Boží život všetko napráva, ak sa naučíme s ním spolu fungovať, spolu pôsobiť. Je to nádherný Boží dar, ako Ježiš povedal, že tomuto sa tešte, že tento večný život je vo vás. Ale existuje aj iný obrovský dar, to je ako základný balík, tak by som to mohla povedať. To patrí každému jednému veriacemu, ktorý vstúpi do kráľovstva. A to je naše ospravedlnenie. Vtedy, keď sa zmocníš večného života, príjmeš večný život, tak prichádza do tvojho života aj ospravedlnenie. Toto ospravedlnenie ti dáva možnosť pristúpiť k Bohu, pristupovať k Bohu. Ak by Boh nedal ospravedlnenie veriacim, tak by sme nemohli k nemu vojsť, pristupovať k nemu. Náš hriešný pôvod, hriešný život, svedomie plné hriechu by nám nedovolilo predstúpiť pred Boha. Nemohli by sme predstupovať pred Boha, nemali by sme možnosť pristúpiť pred Boží trón, ak by nám Boh nebol býval dal ospravedlnenie. Lebo pred Bohom môžu zastať iba ospravedlnení. A ešte aj v starej zmluve sa píše, že kto môže stáť pred Bohom, kto môže vystúpiť na Boží vrch. Iba spravodlivý, alebo ospravedlnený. My sme všetci narodili v statúte z hriechu, v Adamovom hriechu.
Boh potreboval, aby nás ospravedlnil. Aby na nás hľadel ako ospravedlnených, ako keby hriech nikdy neexistoval v našich životoch. Božie slovo nás o tom vyučuje a je to obrovský dar Boha. To obrovský Boží dar. Ten, kto nemá tento dar alebo nevie o tomto daru, tak ten má neustále pocit viny, svedomie hriechu a nevie jeho viera pôsobiť. A keďže nevie jeho viera pôsobiť, tak nemá také víťazstvá, také prielomy vo svojom živote. Boh nás ospravedlnil, aby sme čistí a nepoškvrnení stáli pred trónom. On za to zaplatil cenu. My sa musíme obnoviť v tejto pravde, musíme o tom čítať, musíme o tom počuť, že sme pred Bohom ospravedlnení, tak ako keby hriech nikdy neexistoval v našom živote. Aj toto je Boží dar. A Ježiš k tomu mohol pridať aj to, že neradujte sa len tomu, že sa vám podávajú títo démoni, tešte sa tomu, že máte večný život a mohol k tomu pridať aj to, že sa tešte sa radšej tomu, že ste ospravedlnení. Čo o tom píše Sväté slovo v liste Rimanom, 4. kapitola, od 3. po 8. verš. Ospravedlnenie z viery. Píše list Rimanom 4. kapitola. Aj Abraham bol nazvaný ospravedlneným pred Bohom a vtedy ešte svätá krv nebola prítomná na oltári. Tento štatút sa dal získať už aj v starej zmluve. Boh vedel jednať s Abrahamom ako so spravodlivým. Nebol medzi Abrahamom a Bohom prekážka. Abraham mohol stáť pred Bohom. Pozrime sa na to, ako sa to stalo. Lebo čo hovorí písmo? Abraham uveril Bohu a bolo mu to počítané za spravodlivosť. To, že veril Božiemu slovu, že to, čo hovorí, to vie aj vykonať. A to sa mu počítalo za ospravedlnenie. Tomu však, kto robí skutky, nepočíta sa mzda podľa milosti, ale podľa podlžnosti. Ale tomu, ktorý nerobí skutkov, ale verí na toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, to znamená, že aj my sme boli bezbožní a Boh nás ospravedlnil. Veríme tomu, ktorý to vykonal. Kto to vykonal? Vykonal to Boh v Kristovi. Že ktorý ospravedlňuje bezbožného, počíta sa jeho viera za spravodlivosť. Toto dáva Boh každému, ktorý veria. Ten, kto sa vie postaviť pred Boha, a hovorí, že ja som hriešný, ale potrebujem, aby si ma ty ospravedlnil. Keď kazateľ kázal o tom, že ak dnes večer zomrieš, kam sa dostaneš? Ja som už niekoľko mesiacov chodila do zhromaždenia, ale ja som sa nemodlila modlitbu za spásu. Ja som povedala, že to nepotrebujem sa to modliť, ja aj tak verím v Ježiša, ja týchto kresťanov nepotrebujem, aby som sa s nimi spoločne modlila. Mám ja svoju vieru. Ja som niekoľko mesiacov už chodila do zhromaždenia. Nechcela som mať spoločenstvo s týmito kresťanmi. Nechcela som sa s nimi spoločne modliť. A raz kazateľ povedal, vracala som sa síce stále späť, niečo ma tam ťahalo, ale keď kazateľ povedal, že ak dnes večer zomrieš, či vieš, že môže stáť pred Božím trónom? A ako blesk, tak ma zasiahlo oznámenie v srdci. Neviem sa postaviť pred Boha. Vedela som to vo svojom vnútri a vie o tom každý človek. Na padajúcom lietadle nie je ani jeden ateista.
Každý o sebe vie, že či vie stáť pred Bohom alebo nie. Kazateľ povedal, ak o tom nevieš, nie si istý, alebo vieš, že nevieš sa postaviť pred Boha, vtedy potrebuješ, aby ťa Boh ospravedlnil. Potrebuješ prijať svätú krv, ktorá bude nad tebou. A v tom okamihu, keď ma o tom presvedčil Duch Svätý, v tom okamihu, keď som mala presvedčenie v srdci, prijala som Ježiša, vtedy som sa znovu zrodila. Od tej chvíle nemám žiadne pochybnosti v srdci. Viem, že som bola ospravedlnená a môžem stáť pred Bohom. Hriech neexistuje v mojom živote. Ako keby nikdy neexistoval hriech v mojom živote. Toto znamená ospravedlnenie. Ako aj Dávid hovorí o blahoslovenstve človeka, ktorému Boh počíta spravodlivosť bez skutkov. Už aj Dávid takto hovoril, alebo vedel o tom. Mal o tom videnie Dávid prostredníctvom ducha, že existuje taká spravodlivosť pred Božím trónom, pre ktorý človek nič neurobí a predsa je pred Bohom považovaný za spravodlivého. To o tom píše list Rimanom. Ospravedlnenie bez skutkov. Nič preto neurobíš a predsa o tebe povedia, že si ospravedlnený. Blahoslavení, ktorým sú odpustené neprávosti a ktorých hriechy sú prikryté. Blahoslavený človek, ktorému Pán nepočíta hriechu. Človek robí hriechy, ale sú mu ospravedlnené, odpustené. Čiže blahoslavení, ktorým sú odpustené neprávosti a ktorých hriechy sú prikryté. Musíš o tom vedieť, že ty si ospravedlnený, že ťa Boh ospravedlnil svetou krvou, krížom. Niekto vzal na seba tieto hriechy, niekto trpel za tieto hriechy. Smelo vyhlás, že kto? Bol to Ježiš. Vzal na seba naše hriechy, naše choroby, naše bolesti. Jeho krv vytiekla, jeho krv bola vykúpením, aby si teba získal. Lebo pred Bohom takto vieš zastať ospravedlnený. Vyhlasuje o tebe, že si úplne ospravedlnený. Musíš vedieť, že ti nepočíta hriech. Lebo v Ježišovi vylial svoj hnev na ten hriech, za ten hriech. Všetok trest bol vložený na Ježiša. Tvoje hriechy boli vložené na Ježiša, aj trest bol vložený na Ježiša. A preto sa už tebe nepočítajú, ak si to prijal. Je to obrovský dar Boha. Obrovský Boží dar. Ináč nevieš pristúpiť pred trón. Boh túži za svojimi. My sme dostali pozvanie, hoci kedy môžeme predstúpiť pred trón milosti. Máme na to pozvanie. Ak si neuvedomuješ, že si ospravedlnený, tak tam nevieš pristúpiť. Udržiava sa pod seba obviňovaním, pod zlým svedomím a nevieš čistým srdcom pristúpiť pred trón. Musíš o tom vedieť, že to Boh vykonal. Dennodenne by si mal ďakovať za to, že ty si ospravedlnený pred Bohom, si spravodlivý pred Bohom. Pripomeň si to, ak si niečo zlé urobil, že ty si spravodlivý pred Bohom. Ty si nestratil svoje ospravedlnenie. O tom to znie, že sa ti nepočíta tento hriech, keď uplatňuješ svätú krv. Pane, beriem zo svätej krvi, hoci som sa prehrešila voči tebe, ale prehlasujem, že táto svätá krv ma očisťuje. A rovnako to pôsobí, ako keď prijímaš svoje spasenie. Veríš v srdci a ústami vyznávaš. Oče, beriem z tejto svätej krvi a ja ďakujem, že ma táto svätá krv očisťuje, preto stojím čistá pred týmto svätým trónom a nepočíta sa mi tento hriech.
zo svojho srdca, svojimi ústami vyznávaš. Je to také, ako keby si to neurobil. Toto je Božia milosť, je to obrovský dar milosti, dar ospravedlnenia. Rimanom 5. kapitola 1. verš pokračuje: ospravedlnený súd tedy z viery, je to z viery. Aj Abrahamovi to bolo dané z viery. Ospravedlnený súd tedy z viery máme pokoj blížiť sa k Bohu skrze svojho Pána Ježiša Krista. Nemáš odsúdenia, nemáš pocit viny, zlé svedomie, neťaží ťa, čo zlé si urobil, si slobodný, máš pokoj s Bohom. Čiže máme pokoj blížiť sa k Bohu skrze svojho Pána Ježiša Krista, ktorý nám získal naše ospravedlnenie. Hovor, že mám pokoj s Bohom. Toto ti získal Pán Ježiš Kristus svojou krvou na kríži. Dennodenne si to pripomínaj, keď ťa chce nepriateľ odsudzovať a zatracovať. Ty si ospravedlnený a môžeš sa v pokoji približovať k Bohu. Čiže prvý dar bol večný život, druhý dar je ospravedlnenie. A je nádherný verš, ktorý to zhrňa. 2. Korinťanom 5.21 to všetko zhrňa do jednej vety. Ako nastalo toto nádherné ospravedlnenie. Lebo toho, ktorý nepoznal hriechu, nepoškvrnený obetný baránok, Pán Ježiš Kristus, lebo toho, ktorý nepoznal hriechu, učinil za nás hriechom. Tvoje vykúpenie bolo zaplatené obrovskou cenou. Nepoškvrnený sa stal hriechom za teba. Aby sme my boli spravodlivosťou Božou v ňom. To je právny štatút, ktorý si získal od Boha. Iba spravodliví môžu prichádzať pred Boží trón a ty si bol učinený spravodlivým. Ježiš bol nepoškvrnený, spravodlivý syn bez hriechu. Jeho krv bola nepoškvrnená, nikdy nemal nič spoločné s hriechom v žiadnej forme. Takto bol schopný Boh vložiť na neho naše hriechy, zaťažiť ho našimi hriechmi. Takto ho vedel Boh iba vyviesť zo smrti, lebo on bol bez viny, bez hriechu. Hoci bol vo všetkom pokúšaný, zostal bez hriechu a preto bol schopný zobrať na seba naše hriechy. Je to obrovský dar vykúpenia od Boha. Ty takto stojíš pred Božím trónom bez viny, bez hriechu. Je to obrovská obeť od Boha. Obetný baránok. A tvoje ospravedlnenie je Boží dar a každej minúte by to malo byť pred tvojimi očami. Nevieš to stratiť. Rovnako ako sme neurobili nič preto, že sme sa narodili v hriechu, bol si splodený a narodil si sa, bolo na tebo vyslovené, že si hriešný. Všetci tí, ktorí sa narodili z Adama, všetci sú hriešní a bez Ježiša sú zatratení. A rovnako tí, ktorí sú v Ježišovi Kristovi, opäť to nie je zo skutkov. A ideme do večného života a do ospravedlnenia v Ježišovi Kristovi. Nie je to zo skutkov. Toto pre mňa získal Pán Ježiš Kristus. Je to Boží dar. Dar od Boha. Z lásky. A my tieto dary teraz vymenúvame. Večný život, nič si za to neurobil, Boh ti to dal z milosti. Je to Boží dar. Ospravedlnenie, je to Boží dar. Dal ti to Boh, lebo ťa miluje. Je to z lásky. A tretí obrovský dar, ktorý je v základnom balíčku, z ktorého potom môžeš ďalej kráčať s Bohom. A toto je Duch Svätý. Dar Ducha Svätého.
je to najúžasnejšia vec v mojom živote. Ak by som o niečom vedela hovoriť veľmi vznešene, tak to je spoločenstvo s Duchom Svätým. Je to niečo, čo sa nedá dosť do hĺbky opísať a dennodenne má nové zázraky a nové sféry, nové dimenzie, ktoré som deň predtým ešte nepoznala. Duch Svätý mi to prináša, odkrýva mi to. Zoznámenie sa s Duchom Svätým, spoločenstvo s Duchom Svätým je to najväčší zázrak každého kresťana. A o tom by som dnes chcela čo najdlhšie hovoriť. Ak by som o tých prvých dvoch nehovorila, tak by sme sa nedostali k tretiemu k daru. Pozrime sa do Skutkov apoštolov, 2. kapitola, 38. verš. Peter vo svojom letničnom kázaní o tomto hovorí. Čiňte pokánie a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov. A ak to urobíte, Boh vám dá jeden dar. Večný život a ospravedlnenie, nad tým existuje ešte ďalší dar. Dostanete dar Svätého Ducha. Dar Svätého Ducha. Boh ti niečo prináša, nech sa páči, darujem ti večný život, darujem ti ospravedlnenie a darujem ti ešte jedno, darujem ti Svätého Ducha. Dar Svätého Ducha. Vyhlás to, vyslov to. Chcem s vami spolu kázať. Dar Svätého Ducha. Svätý Duch je dar od Boha. Boh nám to nemusel dať, ale Ježiš povedal, že ak ja odídem, tak ho vyžiadam a Boh vám ho dám. A je lepšie pre vás, ak ja odídem, lebo ak neodídem, nepríde ku vám utešiteľ a keď ja odídem, pošlem ho ku vám. Učeníci sa zlákli, Ježiš, ty nás opustíš, čo bude s nami? Ty si nám dával chlieb, robil si zázraky, ty si nás viedol, my sme ťa nasledovali, kam si išiel, my sme išli za tebou. Čo bude s nami? A Ježiš im veľmi zaujímavé odpovedá. Ak by ste ma milovali, tak by ste sa radovali, keď som vám povedal, že odchádzam k Otcovi, lebo môj Otec je väčší odo mňa. Rovnako je to s nami, keď niekoho musíme pustiť na druhú stranu. A ak sa na to pozeráme z jeho pohľadu, tak išiel na veľmi dobré miesto. Ako Ježiš povedal, ak by ste ma milovali, tak by ste sa tešili z toho, že ja odchádzam k Otcovi. Tak by ste neľutovali seba, lebo ja vás nenechám opustených. Nenechávam vás opustených. Pošlem k vám utešiteľa. To je úžasné. A Ježiš povedal, že je lepšie pre vás, ak ja odídem. Teraz, keď ste so mnou, je to veľmi dobré, lebo sa o všetko starám. Nemuseli ste hľadovať, nemuseli ste byť smední, videli ste zázraky, boli ste so mnou v istote. Ale keď ja odídem, je to pre vás lepšie. Pre učeníkov to bolo nepochopiteľné. Čo to znamená, že nám bude lepšie? Nehovor nám, Ježiš, že keď ty odídeš, bude nám lepšie. Ale Ježiš povedal, áno, bude vám lepšie. No, takýto je Duch Svätý, ktorého musíš spoznať. A keď sa Duch Svätý takto nasťahuje do tvojho života, tak ti prinesie presne to isté, ako keby tam bol prítomný Ježiš. Dáva ti také spoločenstvo, je to neviditeľná dimenzia. Ježiš mal na zemi fyzické telo, buď bol pri Galilei, alebo v Jeruzaleme. Keď robil zázraky pri Galilei, tak tí z Jeruzalema to nevideli. A keď robil zázraky v Jeruzaleme, tak tí, ktorí žili pri Galilei, to nevideli. Naraz mohol byť iba na jednom mieste. Preto hovoril Ježiš, bude lepšie pre vás, ak ja odídem, lebo ak odídem, pošlem vám toho vzácneho utešiteľa, ktorý súčasne vie naplniť každého veriaceho. Celé Kristovo telo ho vie prijať a všade je naraz prítomný a všade, kde je hlásané meno Ježiš, vie robiť zázraky.
Všade, kde je hlásané evanjelium, tam je prítomný utešovaním a požehnaniami. A Ježiš o tom hovoril. Ak ho spoznáte, uvidíte, že to bude pre vás lepšie. Preto ho máme spoznať, aby sme zistili, že bez Ježiša je nám lepšie tu na zemi. Podobá sa na Ježiša Krista, iba že ty si jeho telom. On je duch Boží. Je Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch Svätý. Títo všetci sú traja a sú jeden. Je to najvyšší dar od Boha tu na zemi. Aby sme mali spoločenstvo s Ježišom, aby sme si mohli užívať to spoločenstvo s Ježišom, ako keby Ježiš bol s nami. Ak vyslovíš meno Ježiš tu na zemi, tak koná to isté. V Skutkoch apoštolov je napísané 14:38, ako Boh pomazal Ježiša z Nazaretu Duchom Svätým a silou a mocou. Predtým nemohol urobiť ani jediný zázrak Ježiš. Ježiš bol Boží syn, rovnako v ňom bola svätá krv, ale nevedel urobiť ani jediný zázrak bez Ducha Svätého. Až vtedy, keď bol pomazaný Duchom Svätým, od tej chvíle prichádzali zázraky do jeho života, keď bol pomazaný Duchom Svätým. Boli v živote Ježiša Krista, ale konal ich Duch Svätý. A ty si dostal toho istého Ducha Svätého tu v tomto živote, aby si mohol vidieť zázraky, aby si spoznal nadprirodzené. Ale navyše treba spoznať ešte lepšie Božieho ducha. Je napísané, že Božia láska bola vyliata do nášho srdca skrze Ducha Svätého. Bez prijatia Ducha Svätého nevieš sa naplniť takou veľkou Božou láskou. Boží duch prináša Božiu lásku do tvojho srdca. A spoznať dary Ducha Svätého je najúžasnejšie veci pre veriaceho. Ak si v Ježišovi Kristovi hľadaj úplnosť Ducha Svätého. Sú to dva krsty. Keď sa znovu zrodíš, tak ťa Duch Svätý pokrstí do tela Ježiša Krista. A keď prijímaš Ducha Svätého, tak vtedy prijímaš všemohúceho Boha a Ježiša Krista do svojho srdca, do svojho ducha. Dar Ducha Svätého. Povedz, že Duch Svätý je dar. A kresťan ho má vtedy, keď prijíma tento dar, keď ho príjme. Chcela by som vám rozprávať o tomto drahom Duchu Svätom. V dnešnom svete je veľmi známy pojem download, čiže niečo si stiahnem v počítači, do počítača. Čiže stiahnem si a uložím si niečo do počítača. Prepáčte, že ja používam toto prirovnanie. Ale Duch Svätý toto isté dáva v našich životoch. Sťahuje z neba tie veci a ukladá ich do tvojho tela, to, čo práve potrebuješ, aby si to použil. Toto požehnanie sa stáva pre teba až vtedy hmatateľné. Darmo chceš ísť na Facebook, nevieš ho používať, ak ho nemáš v počítači. Rovnaká je služba drahého Ducha Svätého v našom živote. S prostredníctvom neho spoznáš drahého nebeského Otca. Ak by ti on nepredstavil nebeského Otca, nikdy by si ho nespoznal. Duch Svätý ti ho ukáže. Čítaš Božie slovo, čítaš a nerozumieš. A odrazu, ako záplesk príde, že ja rozumiem tomu, čo je tu napísané. Prichádza svetlo a to je služba Ducha Svätého. Download.
naplnil to, že stiahlo to do tvojho srdca a uložilo to do tvojho srdca. Od neho pochopíš, že Pán Ježiš bol splodený z Ducha Svätého. Nevieš to nikomu dokázať tu na zemi, že bol splodený, Pane, od Ducha Svätého. Zatiaľ, kým ti Duch Svätý nedá o tom vyhlásenie a nedá porozumenie tomu druhému do srdca, keď mu kážeš evanjelium, tak nikdy nebude zaštepený, nikdy to nepochopí. Bez Ducha Svätého je to nemožné. K tomuto poznaniu ten druhý príde iba prostredníctvom Ducha Svätého, skrza Ducha Svätého. Ako je 1. Peter 1.12 napísané, že anjeli túžili nazrieť do služby Ducha Svätého. Zatiaľ, kým ty hlásaš Božie slovo, Duch Svätý začne pôsobiť, otvorí srdce tomu druhému, dáva mu o tom svedectvo, vyhlásenie, presvedčenie, že to, čo ty hovoríš, je to naozaj tak. Toto dáva Duch Svätý. Ak to Duch Svätý nevykoná, tak ten druhý sa ti začne vysmievať. Nič mi nehovor mi, že od Panny bol splodený, bol vynesený do neba. Nehovor mi, prosím ťa, takéto sprostosti. Ale ak má toto vnútorné presvedčenie, že naozaj je to Božia práca. My sme sa rovnako stali veriacimi. Duch Svätý ma presvedčil o tom, že bez večného života nemôžem stáť pred Bohom. Dovtedy som sa vyhovárala, že prečo sa nemodlím modlitbu za spásu. Nepáči sa mi toto, nepáči sa mi tamto. To sú výhovorky. Zatiaľ, kým to nezasiahne ostro tvoje srdce, že to potrebuješ. Toto je služba Ducha Svätého, toto vyhlásenie. Neexistuje žiadne svetská múdrosť, ktorou by si vedel presvedčiť toho druhého. Svetské vysvetlenie, svetská múdrosť neexistuje, aby si niekoho presvedčil. Duch Svätý vidí srdcia každého, či sú pripravené. Mala som jedného známeho, ktorý dotyčného vodne v noci telefonoval mu a volal mu, že ja ti chcem rozprávať o Kristovi. A až jedného dňa povedal, dobre, tak hovor. Bez Ducha Svätého to nejde. Bez Ducha Svätého môžeš byť násilnícky, ale nepôjde to. Ale ak je Duch Svätý prítomný, tak vec ide ľahko ako nôž v masle. Jedine Duch Svätý vie dať svedectvo o tom, kto je Ježiš. Ty hlásaš svedectvo, ale Duch Svätý dáva svedectvo. Ak Duch Svätý nevykoná toto svedectvo, nedá toto svedectvo, tak zbytočne o tom hovoríš, alebo nie, že zbytočne, ale márne o tom hovoríš, lebo Duch Svätý otvára srdcia. Drahý Pán Ježiš Kristus, keď dostávame vyhlásenia od Ducha Svätého. Rovnako, keď sa Pán Ježiš Kristus pýtal učeníkov, stále hovorím o daroch Ducha Svätého, keď čakáme vyhlásenia. Vyhlásenia môžeme prijať iba od Ducha Svätého. Evanjelium Matúša sa Ježiš pýtal učeníkov, čo hovoria ľudia o mne, že kto som ja. A vypytuje sa ich. A prichádzajú rôzne odpovedia. Jedni hovoria, že ty si Ján Krstiteľ, iní, že Eliáš. A zase iní, že Jeremiáš. To znamená, že boli rôzne reči.
ktorý mal podstatu. Ani jeden nemal podstatu. Všetko to boli názory bez Ducha Svätého, až dovtedy, kým sa neozval Peter, jeden z obľúbených učeníkov. Šimon Peter odpovedal a riekol, ty si Kristus, syn živého Boha. Že Peter to vyslovil, ale nemal ani predstavu o tom, šajnu o tom, kým mu to Ježiš nevysvetlil. A Ježiš odpovedal a riekol mu, blahoslavený si Šimone, synu Jonášov, lebo telo a krv ti toho nezjavili. Ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. A Ježiš musel povedať, toto urobil Duch Svätý. Toto bolo vyhlásenie od Ducha Svätého. Ináč by si to ani ty nevedel. Rovnako sme na tom aj my. O všeličom máme rôzne názory, rôzne predstavy. Keď si zoberieme nejaké vyhlásenie z Božieho srdca a dostaneme o tom vyhlásenie z Ducha Svätého, tieto vyhlásenia od Ducha Svätého začínajú pôsobiť v našich životoch po tom, čo sme prijali dar Ducha Svätého. Prijímame rôzne vyhlásenia od Ducha Svätého, ktoré nám ich dáva. O tom, čo oko nevidelo, ucho nepočulo a ľudské srdce ani nepomyslelo. O tom nám dáva vyhlásenie Duch Svätý. Spoločenstvo s Duchom Svätým nám dáva rôzne stupne poznania. Otec nás vpúšťa do stále hlbšieho a hlbšieho poznania Jeho. A to všetko je skrze Ducha Svätého. Je to služba Ducha Svätého, ktorá je veľmi dôležitá. Musíme sa o to snažiť. Hľadať vyhlásenia od Neho. Niekedy v najneočakávanejších chvíľach prináša Duch Svätý vyhlásenie. Jeho spoločenstvo je úchvatné. Niekedy celé hodiny sedím a čakám, aby mi v určitej veci priniesol do srdca. Ja ho poznám dosť dobre na to, že keď on hovorí, tak ho počujem. Keď niekto dlhé roky s niekým spolu chodí, tak ho už dobre pozná. Niekedy celé hodiny čakám a nehovorí. Ja len sedím a čakám. A ja mu hovorím, pane, ja už musím ísť, ešte toto a toto mám urobiť. Prešli 1 až 2 hodiny a odrazu príde oznámenia o tej veci. Vie to jeho moci, kedy a ako čo urobí. Ak hľadáš, nájdeš. Ak hľadáš, bude ti dané. Vždy vo všetkých veciach musíme hľadať Pánovu tvár. A musíme sa snažiť o toto spoločenstvo. Je to dar od Ducha Svätého. Ak si nespokojný s tým, v akom spoločenstve si s ním, tak treba hľadať. Ak človek nehľadá, tak to prehlbenie nemá takúto túžbu, tak sa nachádza na veľmi nebezpečnom mieste. Zober si Božie slovo, začni nad tým meditovať, aby si potom túžil, aby sa to prehlbilo, lebo vtedy v tvojom živote je niečo iné. Tvoj život môže byť veľmi zanepráznený. Ty musíš neustále ako keby hľadať Ducha Svätého, skúmať Ducha Svätého, neustále skúmať. Pane, chceš mi niečo ukázať? Duchu Svätý, chceš mi niečo ukázať? A keď niečo iné robíš, tak tvoj duch sa vie na ňo sústrediť. Keď čítaš Božie slovo, Pane, hovor ku mne. Medzi riadkami sa mi prihováraj. Ohľadne hoci čoho sa ku mne prihovor. My nie sme náboženskí. Toto nie je náboženstvo. My máme živé spoločenstvo a on chce pôsobiť v našich srdciach cez toto živé spoločenstvo. Máme živý vzťah s Bohom. A ak sa tomu nebudeš venovať a dávať to nabok, tak nebude pôsobiť v tvojom živote.
On vie o tom, aké povinnosti máme, ale treba mu dať priestor, aby mohol hovoriť do nášho života. Ak by sme chceli definovať Ducha Svätého, on je neviditeľný. Je neviditeľný. O Otcovi vieme aspoň toľko, že sedí na tróne. Boha človek nikdy nevidel. Nie si schopný ho vidieť. Ale vieme, že je na určitom mieste, sedí na svojom tréne. Ježiša môžeme vidieť, on je vyhlásenou formou Boha. Vidíme ho na obrazoch alebo na videniach, v snoch. Mnohí sme už videli Pána Ježiša, ktorý sme to hľadali. Mali sme takýto zážitok. On je omnoho krajší ako to, čo vidíš na obrazoch, ale máme určitú predstavu o Ježišovi. Ale ako je to s Duchom Svätým? Niekto povie, že je to oblak. Nie. Sláva je oblak. Niekto hovorí, že ako vietor, že počuješ jeho hučanie, ale on nie je vietor. Niekto hovorí, že ako prúdenie vody. Nie, on netečie, on nie je voda. Len prichádza jeho záplavy, ako hučanie veľkej vody. Keď Biblia hovorí o spoločenstve s Duchom Svätým, nejako by sme ho mali vedieť nahmatať. Ako je to s Duchom Svätým? Duch Svätý je presne ako Pán Ježiš Kristus, je rovnaký, len má duchovné telo a v tebe začal prebývať. Má ruky, má nohy, má tvár, hlavu, oči, nos, ústa, všetko, rovnako ako Otec a Syn. Presne rovnako vyzerá, ale žije v duchovnom tele. Je to duch. A v tebe prebýva v tvojom duchu. V každom jednom z nás jednotlivo. Preto je to Boh. My naraz vieme byť iba na jednom mieste, ale Duch Svätý je schopný prebývať v každom jednom z nás, s každým jedným z nás komunikuje. To, čo hovorí tebe, ja nepočujem a to, čo hovorí mne, ty nepočuješ, jedine ak ti to neoznámi. A koľky sme tu a rozmýšľame a máme otázky, ku všetkým vie jednotlivo slúžiť a každému jednému nám niečo oznamovať. Oznamuje nám Božiu lásku, utešuje nás, slúži nám, takže nás vedie kam, pokiaľ, ako. A je to úchvatné. Je to duchovná dimenzia, v ktorej sa Duch Svätý pohybuje. V každom z jednom z nás prebýva Duch Svätý. Prišiel, aby prebýval v nás. My teda nie sme všeobecní ľudia, obyčajní ľudia, ktorí žijú v tomto svete. Žijeme v tomto svete, ale nepochádzame tohto svete. Niečo obrovské sa udialo v nás. Duch Svätý prebýva v nás. A preto hovorí Božie slovo, že ste premohli tých. Lebo keď sa naučíš oslobodiť ho v sebe, jeho silu v tebe, tak niet takej sily nepriateľa, ktorá by vedela obstáť pred tebou. V tebe prebýva Duch Svätý. Je to živá skutočnosť, lebo si ho prijal. On prebýva v tebe. Je to Božia bytosť, Duch Svätý. Tam prebýva v tebe. Každú chvíľu musíme si to uvedomovať. Pripomínaj si to každú chvíľu, že Duch Svätý prebýva vo mne. S tebou choroba nevie tak zatočiť ako s tým druhým, lebo vieš, kto prebýva v tebe. Ja viem, kto prebýva vo mne, lebo ja ho poznám. A či to vieš povedať o sebe, že ty ho poznáš. Prijal si ho. A dennodenne sa k nemu vieš viac a viac priblúžiť. Rovnako má svoje myšlienky ako ty, lenže on má Božie myšlienky. A rovnako má rôzne pohnutky ako ty, len on má Božie pohnutky. On sa nebude hádať, nebude hovoriť zle o druhom. On je svätý a čistý.
vo svetosti a v čistote prebýva tu vnútri a chce ti oznámiť svoje myšlienky, svoje pohnutky, svoju snahu. A myšlienka ducha je život, pokoj. Tieto myšlienky, treba sa snažiť prijímať tieto myšlienky od Neho, aby sme mohli chodiť cestou pokoja. A toto spoločenstvo, tento nádherný dar Ducha Svätého je najúchvatnejšia vec v tvojom živote, ak sa o to snažíš. Neprejdi popri ňom, ako keby bol pre teba obyčajný. On k tebe chce hovoriť, je v nás a chce hovoriť to, čo počuje od Otca. Či mu zvykneš hovoriť, drahý Duchu Svätý, pomôž mi, aby som ťa počula. Pomôž mi, aby som ťa počula. Mám problém s prijímačom. Ja viem, že ty vysielaš a ja neviem zachytiť ten príjem. Ak máš rádio, môžeš si ho naladiť na hoci ktorú stanicu. Čo si musel len urobiť? Iba sa naladiť na tú danú stanicu, ktorú si chcel počúvať. A v nás existuje takýto vysielač, nové stvorenie. Nové stvorenie ti garantuje, ak sa ty naladíš na Božieho ducha, tak budeš od neho počuť. Éter je plný Božou vôľou, Božím slovom a Božou láskou. My nemôžeme popri tom prejsť iba tak, aby sme to nepočuli. My musíme počuť, čo on hovorí. Musíme to uchopiť a musíme to vykonať. Musíme to vykonať. On nás vedie a dovedie nás do každej pravdy. Nie je priemerný. Ani ty nie si priemerný človek tu na zemi. Ty si človek tu na zemi plný Ducha Svätého. Toto je Božia vôľa, aby sme boli plní Boha tu na zemi. Keď čítam list Efezanom, do večera by som vedela rozprávať o Duchu Svätom. Duch Svätý je najväčší Boží zázrak v mojom živote, to, že prebýva vo mne. A tá pravda, to vyhlásenie, ktoré od neho prijíma človek, mohli by sme o tom hovoriť do večera. Náš čas je obmedzený, na budúci týždeň o tom budem pokračovať a to bude chcieť Pán. Vyhlásenie o Duchu Svätom je kľúč k tomu, aby si svoj život mohol úspešne žiť. Toto je Božia vôľa. Božia vôľa je, aby si bol úplný Ducha Svätého, plný Ducha Svätého, aby z teba Duch Svätý pretekal tebou, vytekal z teba. A keď sa postavíš vedľa druhého, tak Duch Svätý z teba začne prúdiť. Ty si tak plný Ducha Svätého, že z teba vytriskne von a dotkne sa toho druhého. A odrazu si utierajú slzy, lebo sa ich dotkla láska, lebo ty si tak plný toho. A vie prúdiť na život toho druhého prostredníctvom toho, že ty ho nosíš, ty si jeho nositeľom a si ho plný, naplnený. Je to Božia vôľa, aby sme boli plní Ducha Svätého. V Efezanoch v 3. kapitole, ako sa modlí Pavol. A keď sa Pavol takto modlí, tak toto je Božia vôľa ohľadne cirkvi. A je to Božia vôľa ohľadne tvoja. Mnohí veriaci hovoria, že neprijímajú pokrstenie Duchom Svätým. Všetci to môžu odmietnúť, ale potom nechodí podľa Božej vôle. Čo hovorí Pavlova modlitba za veriacich? Pre tú príčinu skláňam svoje kolená pred Otcom nášho Pána Ježiša Krista. Áno. Môže sa modliť na autobuse, na metre, hoci kde sa môžeš modliť k Bohu, ale existuje aj také miesto, keď vojdeš do modlitebnice a klakneš na kolená a vyhlásiš jeho vôľu.
A Božia prítomnosť bude iná tam, kde skloníš svoje koleno. Tam je iná Božia prítomnosť. Vtedy vyjadruješ svoju pokoru pred Bohom a svoje celé zasvetenie. Existuje také miesto v živote kresťania, kde klačí na kolenách. My to nepraktizujeme tu v zhromaždení, ale vo svojej komnate modlitby si klakni. Aj Pavol to robil. Pre tú príčinu skláňam svoje kolená pred Otcom nášho Pána Ježiša Krista. A modlí sa za zhromaždenie na kolenách, z ktorého má každý rod na nebesiach i na zemi svoje meno, že by vám ráčil dať nový dom, nové auto, nového manžela, novú manželku. Čo si pýtal? Že by vám ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy, skrze svojho ducha mocou zosilnieť. Toto bola najväčšia prosba od Pavla, aby zhromaždenie bolo silné, aby svätí boli silní, aby zosilneli. Aby zosilneli zmrzlinou, alebo novým jedlom, novými vitamínmi, novým spôsobom života. Nie. Čiže skrze svojho ducha. Tu je Duch Svätý. Toto zosilnenie na vnútornom človeku prichádza iba skrze Ducha Svätého. Ak sa na ňo sústreďuješ, tak zosilnieš na vnútornom človeku. Tam nadprirodzená sila, ako keby vtlačil nadprirodzenú silu do tvojho života, do tvojho vnútorného človeka. Prostredníctvom Ducha Svätého dostávaš infúziu zo siene trónu. To je to infúziu, ktorú ti nevedia dať v nemocnici. Je to ako keby výmena krvi z jeho ducha do tvojho ducha. 1000-krát si sa modlil túto modlitbu a čakáš, aby prišla zmena. Ale nepríde zmena, kým to nezačneš uplatňovať na seba a nevyhlásiš, ja som sa modlil za to, je to Božia vôľa na môj život, aby som ja zosilnila na vnútornom človeku, aby som nechodila vo videní, aby som chodila v Božej sile, v Božej moci. Preto ja to teraz prijímam do svojho ducha. A uplatňujem to, prehlasujem to, že to mám, som silný prostredníctvom Ducha Svätého. Ty musíš spolu pôsobiť s Duchom Svätým. Musíš prehlásiť, že ty si sa za to modlila, si silný v Pánovi, v jeho mocnom mene. Musíš prehlásiť, že ma Duch Svätý posilnil to obrovskou silou, Božou silou. Duch Svätý je ako stand-by, stojí pri tebe v pohotovosti, je to verný pomocník, môže sa o ňoho opierať, môže sa k nemu obracať, stojí v pohotovosti v každom jednom z nás. Neobmedzuje ho to, že niekto iný ho zamestnáva. On je súčasne prítomný všade, v každom jednom z nás v stave pohotovosti, a keď ty uchopíš Božie slovo. Toto je napísané, toto musí byť pravda pre mňa, lebo toto je Božia vôľa, ukážeš na to a hovorí, že toto je základ mojej modlitby. Ja prijímam požehnanie tejto modlitby do svojho života. Prijímam to do svojho ducha, vtedy to máš. A okamžite ďakuješ Pánovi, ďakujem, Pane, že si ma posilnil touto obrovskou silou, preto v tejto sile chodím, v tejto sláve chodím, neklesám a nie som viac slabý. Aj keď vyzerám slabý, aj keď bojujem s príznakmi, ty si mi to dal. Je to tu napísané, toto je tvoja vôľa, je to modlitba apoštola za zhromaždenie, za zbory. A ja to už mám. Apoštol sa za mňa takto modlil a ja to mám. A keď to praktizuješ, prinesie to zmenu v tvojom živote. Ako zosilnieš?
Je to úžas. Je to Božia vôľa, Božie slovom bude pôsobiť v tvojom živote. Ježiš povedal, posledná myšlienka, dnešný deň, z Jánovho evanjelia. Bola to myšlienka Filipa. Ježiš toľko rozprával o Otcovi. Toľko už počujeme o Otcovi, ale sme ho ešte nevideli. Čo je to, že Otec koná, kde je, ukáž mi Otca. Filip sa tak jednoducho pýtal. Ježiš už veľa rozprával Otcovi a hovorí, že ty mu ukáž nám Otca. A vtedy Ježiš odpovedá. Úžasná odpoveď. Ježiš povedal, alebo Ježiš hovorí mu Ježiš. Taký dlhý čas som s vami a ešte si ma Filip nespoznal. Ten, kto videl mňa, videl Otca. Ako môžeš povedať ty, ukáž nám Otca? Filip povedal, že ukáž nám Otca. Ježiš povedal, tak dlho som s vami a do dnešného dňa mi neveríš. Ja som ti povedal, ten, kto videl mňa, videl Otca. Otec vyzerá rovnako, to isté koná. Jeho tak spoznáš, že pozeráš na mňa a vidíš mňa, lebo moje zjavenie tu na zemi, v tomto tele, ti dáva vyhlásenie o Otcovi. Ty nemôžeš Otca vidieť, iba skrze mňa môžeš spoznať Otca. Prečo hovoríš, že ti mám ukázať Otca? Či mi neveríš? Že ja som v Otcovi? Že Ježiš bol ukrytý v Otcovi. Ale nebolo to viditeľné. A nebolo to vidieť, ale to treba veriť. Či neveríš? Či neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? Otec prebýval v Ježišovi, keď tu chodil na zemi. A rovnako aj v tebe. Duch s prostredníctvom Ducha Svätého, Otec prebýva v tebe. Slová, ktoré vám ja hovorím, v tomto je obrovské vyhlásenie, slová, ktoré vám ja hovorím, nehovorím sám od seba. Ale Otec, ktorý vo mne prebýva, on ich hovorí. Toto hovorí Ježiš? Nie. Že tie slová, ktoré Otec hovorí, tie nehovorím sám od seba, tie hovorí Otec. A Otec, ktorý prebýva vo mne, a Ježiš tu zmení, Otec ich koná. Ja hovorím slová, ktoré počujem od Otca, ale ten Otec, ktorý je vo mne, ten koná tieto slová. A takto funguje rovnako. Toto je aj súčasná spolupráca. Ty hovoríš to, čo ti vyhlási, a Otec, ktorý je v tebe, to vykoná. Je to obrovská vec. Tie slová, ktoré ja hovorím, nehovorím sám od seba. Čiže odniekal to počul Ježiš, že kedy má ísť skriesiť Lazara. Že Ježiš počul. A musí to byť aj u teba. Ježiš robil len to, čo videl robiť Otca, ináč sa nestali zázraky. Neprišiel ako samozvanec sem na zem. Prišiel vykonávať Božiu vôľu sem na zem, čiže musel počuť od Boha. A slová, ktoré ja hovorím vám, nehovorím sám od seba, čiže odniekadiaľ to musel počuť. A rovnako to musí byť aj s tebou. Nemôžeš byť samozvaný v Božom kráľovstve, tedy budeš úspešný. Nehovorím to sám od seba, ale Otec, ktorý je vo mne, ten koná. No toto je tajomstvo Ducha Svätého. Ty hovoríš a on koná. Ty hovoríš to, čo počuješ, a on koná. Ty sám nevieš uzdraviť ani muchu. Ty hovoríš a on koná.
tento Duch Svätý prebýva v nás a je v stave pohotovosti. Ak ty hovoríš to, čo počuješ, Duch Svätý okamžite začne konať. A to je zázrak prebývania Boha v nás. Ty počuješ, hovoríš to, čo počuješ a Otec, ktorý prebýva v tebe, ten koná. A vieš, ktorý je ten Otec, ktorý prebýva v tebe? To je Duch Svätý. O kom hovoril Ježiš, keď hovoril, že Otec, ktorý prebýva ve mne? Hovoril o Duchu Svetom. Môžeš mu dôverovať. Je verná opora, verný druh. V každom prípade vykoná Božie slovo a k tomu Božiemu slovu veríš a vyslovíš ho. 100% mu môžeš dôverovať. Je to Božia bytosť, Božia osoba. A v tebe prebýva. Oplatí sa vyslovovať Božie slovo. Iba to bude konať Duch Svätý. Všetko iné, ako keby si mu zviazal ruky, keď hovoríš niečo iné. On vie vykonať iba Božie slovo. Boží dých je Boží duch. Boží hlas je Boží duch. Božie slovo je Boží duch. Je Duch Svätý. Že toto je spoločenstvo s Duchom Svätým. Živé slovo. Dovtedy je to len písmeno v tvojom živote, kým na to Duch Boží nedýchne. Aj vtedy je to pravda. Ježiš povedal, že moje slová sú duch a život. Kým Duch Svätý na to nevdýchne, tak dovtedy v tom nie je život. Dovtedy je to len slovo. Prázdne písmeno. Kým nepoznáš spoločenstvo s Duchom Svätým, že to, čo ty hovoríš, on na to dýchne a on to vykoná. Je to úžasné spoločenstvo. Úžasné spoločenstvo, ktoré je presýtené Božím duchom, Božou bytosťou. Oplatí sa ho lepšie spoznať. Či si niekedy povedal Duchu Svätému, drahý Duch Svätý, ty si najvzácnejší v mojom živote. Nemám väčšieho pokladu ako si ty. V tom spoločenstve sa s ním môžeš zhovárať. Ježiš nebude žiarliť. Oni traja sú jeden. To neznamená, že Ježiša miluješ menej. Modli sa k Otcovi v mene Ježiš. Kto povedal, že sa nemôžeš Duchu Svätému prihovárať? Veď v tebe prebýva. Celý deň sa s ním môžeš podieľať o svoje myšlienky. Ukáž mi, Duch Svätý, aký máš o tom názor, aká je tá situácia, ako mám robiť a Duch Svätý ti bude prinášať svoje vyhlásenia. A ako náhle to začneš robiť, tak sa to rozmnoží v tvojom živote. Toto je nariadené pre nás. Je to milosť Pána Ježiša Krista a musíme žiť v hojnosti Jeho milosti. Dennodenne hovor, Pane, ja prijímam Tvoju milosť v hojnosti. V hojnosti prijímam Tvoju milosť. Že milosť Pána Ježiša, láska Boha, Božia láska, Božiu lásku nosíš, takže preteká z teba. A spoločenstvo Ducha Svätého. Spoločenstvo Ducha Svätého je pre teba nariadené od Boha tam v tvojom srdci, aby si to budoval, aby si sa o to staral. V tom spoločenstve sa dá narastať. Dá sa prehlbiť toto spoločenstvo s Duchom Svätým. A je to úžasný pomocník. A ty hovoríš, že on to vykoná. Otec, ktorý je v tebe, snaž sa o to, aby si sa zajtra k nemu dostal bližšie ako dnes. Snaž sa o toto spoločenstvo, o jeho poznanie. A v drahom Pánovi Ježišovi je to pre teba ukryté. Ak o tom vieš, tak sa snaž o väčšiu hĺbku, o väčšie poznanie. Na budúci týždeň budeme pokračovať. Využila som svoju čas v celej plnosti. Prajem vám, aby ste vkročili do takého spoločenstva, akom sme ešte neboli. Ver, že to najlepšie je ešte pred nami. Ako sa hovorí, že to najlepšie je vždy pred nami. My sa stále dotýkame iba povrchu.
On nám veľmi veľa pripravil a všetko to, čo nám pripravil, Pán Ježiš, do toho vstúpime, vyhlásme to. Chodím v tom, čo pre mňa pripravil Pán Ježiš. Nič nechám tu na zemi, všetko chcem zobrať so sebou domov, čo mi Pán Ježiš podaroval. Nech je v teba svätá snaha. Toto dievčatko tu pri mne má 14 rokov, veľmi miluje Pána Ježiša, už tu nie je tu poprvýkrát a je srdce vždy také vzrušené k Pánovi. Budete počuť, ako Pán pôsobí v jej živote. Volá sa Elizabeta Kováčová. Rovnako sa volá pani Sandersová, to je dievčenské meno pani Sandersovej. Ja ju asi osvojím. Všetkých vás vítam dnešný deň s láskou, napriek tomu, že mám 14 rokov. Veľmi veľa zázrakov mi urobil Pán Ježiš Kristus a veľkou láskou mu za to ďakujem. Teraz je obdobie fašiangov a moja trieda, ako vystupovala, ja som mala robiť mlynské koleso, ale sa mi nejako natiahla lopatka a teraz koncom týždňa sme sa pripravovali sem do Budapešti a ja som dúfala, že budem uzdravená a to sa aj splnilo. Môžete sa pozrieť, naozaj ma to neboli, viem sa prekloniť. A vieš urobiť aj mlynské koleso, presne. A každému prajem minimálne takto sa, aby ich dotkol Pán Ježiš Kristus. Amen. Nechoď ešte preč. Veľký potles patrí Ježišovi. Keď sme boli v Orošháze, vtedy sa si stal zázrak, vtedy oko, alebo neviem presne, už si nepamätám, aké svedectvo si mali, keď sme sa prvýkrát stretli. Viem, že si aj vtedy plakala. Moje prvé svedectvo bolo, keď som sem prišla prvýkrát do Budapešti, že som nevidela do diaľky. Bolo to hrozné a teraz dokonale vidím hocičo. To bolo moje prvé svedectvo. Mala som mínus 2 dioptrií. A teraz nemusím nosiť teda okuliare. Áno, vykonal to Ježiš. Smelo to povedzme, že som zahodila okuliare mínus 2 dioptrií. A toto robila z jeho veľkej lásky. Ešte veľmi veľa ti Pán Ježiš pripravil a ty to všetko príjmeš. Pretože ty to berieš vážne a on vážne berie každú tvoju modlitbu. Veľmi ho miluj. Amen. Nad celým tvojim životom sa modlíme. A zapíšem si tvoj telefón, aby som ti vedela pomôcť. Vo všetkom ti budem pomáhať, aby si priamo čiaro napredovala v Božej vôli. Mladých voláme, pretože život je pred nimi a že ako ideme dopredu, držíme sa ich za ruku a nie v našej vôli. Aj teraz je pomazanie v očiach, niekomu je uzdravené oko. Volám sa pani Sirovičová z Orošházy. Som prišla z Mezőkövesdő. Kedy ste odchádzali ráno? O 4:30 sme odchádzali. O 4:00 som vstávala, o 4:30 sme odchádzali. To je vaša vernosť, ktorú vám Pán odmenil. Chodím do Mezőhedešu, do zhromaždenia. Už veľmi veľakrát som chcela podať svedectvo. Vždy dostanem nejaké ozdravenie, hoci koľkokrát sem prídem. Na každom požehnaných bohoslužbách dostávam uzdravenie. Ale nemala som smelosť to povedať. Ale teraz mi Pán dal túto smelosť, tak to vnímam, dal mi silu k tomu, smelosť
Toľkokrát som spadla, udrela som sa, bola som uzdravená z toho, bez toho, že by som išla k lekárovi. A teraz mám taký pocit, že moje koleno je uzdravené. Nevedela som nikdy tak vstať, keď som spadla. A teraz viem, že mám uzdravené koleno a viem sa postaviť. Pánovi a Bohu dávam vďaku za to, že sa mi nikdy nič nezlomilo. Vždy ma zo všetkého Pán vytrhol. Ďakujem mu za to z celého srdca, vďaky vzdaním. Veľmi veľakrát ma Pán uzdravil. Ani raz som sa nepostavila, nepovedala som svedectvo. A teraz to chcem povedať, že mu veľmi za to ďakujem. Pán sa oslávil v tomto svedectve. Bola to veľká radosť počuť. A teraz preberáme moc nad tým, aby si nikdy nespadla, nikdy viacej sa ti nič nezlomilo. Bola som uzdravená, naozaj som bola uzdravená. A ducha úrazov zväzujeme teraz nad tebou a nikdy viacej sa ti žiaden úraz nemôže stať. Dnešný deň chceme dať svedectvo pred celým zhromaždením mene nás všetkých. Nie len Orozháza má dnes narodeniny, ale aj naša vzácna Eržika. Šťastné narodeniny. Prajeme, aby si mala ešte veľa takých pekných dní. Šťastné narodeniny. Prajeme ti, aby si mala ešte veľa takýchto krásnych dní. Šťastné narodeniny. Prajeme ti, aby si mala ešte veľa takýchto krásnych dní. Haleluja. Na polposchodí všetkých očakávame. Tí, ktorí prišli zďaleka z Orozházy, nech idú dopredu, pretože oni ešte budú dlho cestovať a potom na konci vás tam čakáme medzi poschodí. Drahí bratia a sestry, v celom roku, minulom roku, Eržika sa modlila za nás, za všetkých. My sme mali hociaké starosti, hociaké problémy, aj keď jej srdce bolo rozbité, naše srdcia uprednostňovala. Prosím vás, modlíme sa teraz, my všetci za ňu urobme to. Drahý nebeský Otče, v Ježišovom svetom mene pre teba prichádzame na spoločnú modlitbu, žehnáme a vyvyšujeme ťa, Pane. Oslavujeme ťa. Nekonečne je vďačné naše srdce za život Eržiky. Ďakujeme ti, že si ju povolal, že si ju pomazal. Ďakujeme za jej nádherné pomazanie, za vernosť Pánovi Ježišovi. Ďakujeme ti za jej zdravie. Ďakujeme, že naša pastorka nás napája potravou. Ďakujeme ti, že
Tvoje slovo sa nenavráti k tebe prázdne. Ďakujeme te v zdraví, v pokoji a v radosti v Duchu Svätého môže žiť svoj život. Žehnáme jej službu v mene Ježiš. Ďakujeme ti, drahý Duch Svätý, že jej dávaš vedenie, múdrosť v každom rozhodnutí, vo vedení zhromaždenia, aby nás viedla na tej ceste, na ktorej máme chodiť. Žehnajú, Pane, mocne a z vďaky celej nášho srdca stojíme pre tebou za jej nádherný život, službu, za jej pokorné a poslušné srdce v drahom mene nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Dávame slávu Bohu. Táto láska pochádza z Božieho srdca. Ja to cítim. Nemám slzy, ale za chvíľu budem mať. Za chvíľu sa rozplačem. Predtým musím sa poďakovať vám, bratia z Orošhádze. Vy ste pre mňa veľmi vzácni svojou vernosťou a odovzdanosťou. Ja verím, že Pán nám pripravuje všeličo dobré a my do toho vojdeme a nie takého diabla, ktorý to dobré ukradol, čo nám Pán prichystal. Ďakujem vám za vašu vernosť, že sme mohli zostať v jednote aj v najťažších chvíľach, v skúškach. Som vďačná Bohu a som vďačná aj vám, ktorí ste zostali tu. Keď bolo zle, zostali ste tu a povedali ste, že tu je vaše miesto. Tento dom je v jednote a Pán to požehnáva. Jemu patrí všetká sláva. Amen.